Raz, dva, tri, no proste môžete si krokovať, koľko chcete. Táto terasa je skrátka dostatočne priestranná a veľká, má až 10 m štvorcových a k nej prislúcha byt s rozlohou 52 m štvorcových. Alebo terasa prislúcha k bytu? No, skrátka, je to fantastická ponuka, poďte ukážeme si aj byt. Z terasy sa vchádza rovno do tohto prepojeného priestoru, tu budete mať obývačku, tu už sú všetky vývody potiahnuté na kuchyňu. Viem si predstaviť, že tu v chodbe by ste si vedeli nadizajnovať peknú vstavanú skriňu, botníček, to už podľa seba. Poďte ešte do spálne. Aj zo spálne máte výhľad na terasu, tá sa naozaj ťahne pozdĺž celého bytu. Tiež si to viem predstaviť priestor na vstavanú skriňu, no a ešte kúpeľňa. Voilà, kúpeľňa.